Orechy sú veľmi dôležitým zdrojom omega-3 nenasýtených mastných kyselín a na zachovanie alebo zlepšenie pamäti ich veľmi rád odporúčal aj náš pán profesor Hričovský. My sme sa boli pozrieť u veľkopestovateľov na mechanizovaný zber. Za orechmi sme sa vybrali do okolia Nových Zámkov. Pestujú tu dve odrody veľkých vlašských orechov. Celkovo pestujeme vlašský orech na 60 hektároch. Máme to rozdelené na 3 parcely. Prvú parcelu sme vysadili v 2016, to boli 2 hektáre. Momentálne sa nachádzame v sade, kde sme na 14 hektárov. Tu pestujeme dve odrody vlašského orecha Lara a Chandler. 10 km odtiaľto máme ešte vysadených ďalších 40 hektárov. Odrody Chandler, je to ešte nerodiaci sád, prvú úrodu tam očakáme o 2 roky. Zvolili sme si intenzívny spôsob pestovania, to znamená, že aj zavlažujeme. Ako môžete vidieť, ten spon je 7x4,5, čiže je to veľmi hustý, lebo tie stromy sú tu vysadené veľmi na husto. Momentálne tento bol vysadený v 2017, máme tu 3. úrodu. Očakávame niekde na úrovni okolo 3,5 až 4 tony vlašských orechov na hektár. V sade je najrušnejšie počas jesene. Po skúsenostiach si tunajší pestovatelia obstarali mechanizáciu na zber. Z začiatku sme sa snažili, alebo jak sme začali pestovať orechy, tak sme skúšali nejaké ručné techniky, by som to takto povedal, ale veľmi skoro sme sa toho vzdali a uvedomili sme si, že jediný spôsob je nejaká automatizácia. Našťastie na trhu už je k dispozícii. My sme sa rozhodli pre striasanie autonómnym zberačom, kde zasa opäť kvôli produktivite. A následne potom postriasané orechy zbierame, voláme to, že kombajnom. A touto formou už dokážeme vlastne pri 2 ľuďoch obsiahnuť takmer 60 hektárov. Kombajn funguje tak, že má pred sebou 2 samohybné také elementy, sú to vlastne také náhrňače, ktoré nahrňajú do stredu kombajnu orechy a následne ich zase takým špeciálnym zariadením zdvíha a vynáša do zásobníka. Pozbierané orechy idú do vlečky. Nielen prácu zberačov na tejto farme výrazne uľahčuje technika. Tá pomáha aj v pozberovej fáze. Vyzbierané orechy putujú do spracovateľskej linky. Tam sa niekoľkokrát umývajú a čistia. Umývanie orechov je to viac cyklové umývanie, je to hrubé zbavenie sa nečistôt, až po jemné umývanie na kefových zariadeniach. Ale následne musím povedať, že máme aj triediaci dopravníkový pás, kde stojí obsluha a vlastne triedi tie orechy a tie horšie orechy alebo zlé orechy vlastne vyraďuje. Farmári z Nových Zámkov sa postupne snažia o návrat vlašských orechov na naše stoly. A preto sa rozhodli, že budú na trh ponúkať aj vylúpané jadrá orechov. V skúšobnej fáze je nová linka na lúskanie orechov. Obrý luskáčik. Tento rok sa nám podarilo, poviem tak slovo, poskladať linku na lúskanie orechov. Sme v takej, musím povedať, ešte stále skúšobnej prevádzke a presne na budúci týždeň by sme už celý čas našej úrody aj doma vylúskať. Zatiaľ sme kooperovali v Maďarsku, ale hlavne kvôli času alebo dodatým lehotám sme boli nútení si to vyriešiť vlastne tak, aby sme boli schopní to robiť sami. Gro alebo toho lúskania je samozrejme samotný ten lúskač, tých spôsobov alebo tých technológií je viacero. Dôvodom, prečo sme sa rozhodli pre to zariadenie, je asi taký, že daným zariadením sme dokázali vylúskať krásne polovičky. Že nie je jedno, aký druh zariadenia alebo typ zariadenia použitý na lúskanie. Takže trvalo nám to niekoľko rokov vytipovať možnosti, ale našťastie boli sme veľmi úspešní. Pred niekoľkými týždňami sme to spustili do skúšobnej prevádzky. Dôvod je asi taký, že treba sa povedať, že čím je ten sad starší, tak nedokážeme dopestovať 100% krásnych veľkých orechov, ale časť tej produkcie sú aj menšie. A nakoľko o tie nie je až taký veľký záujem, tak tie sme sa rozhodli do budúcnosti práve lúskať.
Väčšina úrody zdravých vlašských orechov končí u koncových spotrebiteľov na Podunajsku, odkiaľ orechy aj pochádzajú.